Posledný hokejista, ktorý podľa mňa by mal byť nominovaný na najlepšieho slovenského hokejistu všetkých čias, je Zdeno Chára. Bezkonkurenčne najlepší slovenský obranca všetkých čias a hokejista, ktorý okrem výkonom zaujal fanúšikov aj svojím charakterom a príbehom. Vtedajší najvyšší hráč NHL sa prejavoval hlavne svojou tvrdosťou a silnou strelou. A táto silná strela bola dokonca najsilnejšia v celej NHL a letela rýchlosťou až 175 km za hodinu. Okrem toho je to Slovák s najviac zápasmi v NHL a s jeho tímom Boston Bruins vyhral ako kapitán Stanley Cup, čo sa takisto žiadnemu Slovákovi nepodarilo. A aj napriek tomu, že je to obranca tak s bodmi v NHL, je stále na slušnom 8. mieste medzi slovenskými hokejistami, a to s 680 bodmi, čo konkuruje aj svetovo najlepším obrancom na svete, a v moderných dejinách hokeja ho to ukladá do top 10 najlepších obrancov na svete. Svoju tvrdosť a zručnosti Zdeno Chára dokazoval aj na majstrovstvách sveta. Podporil Slovensko v roku 2000, keď sme vyhrali striebro, a ako kapitán nás doviedol aj ku druhému striebru, a to v roku 2012, kedy vo finálovej hre proti Rusku strelil jediné 2 góly Slovenska práve on. Škoda však je, že tieto majstrovstvá 2012 boli jeho posledné a následne už iba reprezentoval raz Slovensko, a to na zimných olympijských hrách 2014, a odvtedy už nič, aj napriek tomu, že svoju kariéru ukončil až v roku 2022. No avšak aj napriek tomu, že sa do reprezentácie jeho posledných 10 rokov kariéry nehrnul, tak stále dokázal pomôcť Slovensku neuveriteľným spôsobom predošlé roky, a keď nedokazoval úspechy vtedy u nás, tak aspoň v zámku.